Toto je môj detko Štefan Tarcala, na tabuli Spravodlivý z Bardejova. Tabula je pre tých, ktorí pomáhali zachraňovať životy počas druhej svetovej vojny. A on zachránil v svojej pivnici 3 mladých židovských chlapcov. Aj toto je môj detko Štefan Tarcala. Našla som ho na zoznamoch arizátorov, že v roku 1942 arizoval obchod Salomona Neumanna, obchod so železom v Bardejove a dodnes je uvedený ako arizátor židovského majetku. Skrátka, my sme v rodine vedeli jednu vetu. Starý otec mal v pivnici Mošeho Neumanna. Aj tak ho volali, že náš Moško. A vždy som si to tak v detstve predstavovala, že asi ako ho mal v tej pivnici skrytého a zamurovaného. Starý otec mal vlastne veľkú stavebnú firmu v Bardejove. Teda Salomon Neumann, pôvodný majiteľ toho železiarstva, bol pravdepodobne nejaký obchodný partner so starým otcom. A jeho syn Mojše Neumann bol asi 20-ročný chlapec v tom čase. To, že ukrýval Mojšeho Neumanna, som vedela už od detstva. A že ten Mojšo prežil, odišiel do Kanady a po čase poslal starému otcovi ako vďaku kalkulačku. To bolo celé, čo som vlastne takmer 40 rokov vedela. A vždy mi bolo také čudné, že aké meno je Mojšo, že prečo ho tak divne prezývajú, že ja som také meno nikdy nepočula, určite sa musel volať nejak inak. Oficiálne sa volal Moritz Neumann, aspoň podľa ščítania obyvateľstva z roku 1940. Na iných dokladoch má aj meno Lazar Mór Neumann alebo Mózes Neumann. Narodil sa v roku 1924 Berte a Šalamonovi Neumannovcom. Mal 4 sestry. Pearl, ktorá je uvádzaná aj s menom Pavla. Linku, ktorá má na iných dokladoch aj mená Karolína alebo Lena. Pepi a Serenu, ktorá je uvádzaná aj ako Salina. Podľa dokumentov, ktoré sa mi podarilo nájsť, bol pôvodný obchod so železom pána Salomona Neumanna tu na Radničnom námestí v Bardejove. Vtedajší názov bol Hlinkovo námestie a bol to vlastne obchod, ktorý neskôr arizoval môj starý otec Štefan Tarcala. Vraj bolo prečíslovanie domov a preto nevieme, ktorý presne z týchto domov to bol, ale predpokladáme, že niektorý z týchto za mnou. Bol to taký obchodník ako so železiarstvom, stavebným materiálom. Jeho obchod navštevovali všetci ľudia, pretože
klince, hrnčeky, nejaké šindle. To potreboval skoro každý. Toto je napríklad inventúrna kniha z obchodu práve Neumanna Tarcalu a pochádza z 31. decembra 1942. Je to zaujímavé, že presne potom viete, celý ten sortiment je tak zaujímavým aj tým jazykom písaná. Nie je to čistá slovenčina. Tam vidíte tú multikulty, predsa v Bardejove sa rozprávalo slovensky, maďarsky, česky, poľsky, jidiš samozrejme so všetkým. A tie jazyky sa aj tak navzájom ovplyvňovali. Tak starý otec mal v čase vojny už 3 deti. Najstarší bol práve Ladislav, ktorý mal v čase záchrany 14 rokov. Bol Jozef a bola malá Irena. A vlastne myslím, že ten 14-ročný chlapec by o tom vedel najviac povedať. Ale keďže on zomrel veľmi mladý, tak jediné, na čo si niečo spomína, je vlastne ten druhý syn Jozef. A môj otec sa narodil až po vojne. Toto robil môj ocko. A námestie, celé námestie. Tu sú celoživotné dielo. Tu je otec. Rekonštrukcia námestia pod vedením Štefana Tarcalu. Môj otec bol stavbár, ktorému aj firmu znarodnili za socializmu. A podielal sa na mnohých stavbách v okrese a aj v samotnom meste. Toto je rodina Tarcalovcov, všetci. Toto je Jozef, Jan, Štefan a Eduard. Tí boli spolu v tom obchode. K arizácii obchodu Salomona Neumanna došlo v roku 1941. Arizátorom, a teda novým majiteľom, sa stal Štefan Tarcala. Teraz po rokoch, keď som našla tie dokumenty, tak je tam, že oni sa ako keby dohodli. Že majú spísanú zmluvu o tom, aký majetok, akú hotovosť od neho prebral a že mu to po vojne chce vrátiť. Obchod som prevzal v obnose 117 000 korún slovenských, zahrnuté v ňom obchodné zariadenia a kasa so súhlasom bývalého majiteľa Salomona Neumanna a splácal som na likvidačnú hodnotu do Bratislavy, kde sa môžem preukázať aj potvrdeniami. Po arizácii obchodu v roku 1942 Štefan Tarcala vybavil Šalamonovi a Mošemu Neumannovcom pracovné povolenia. Mohli zostať pracovať v obchode a nehrozila im aspoň dočasne deportácia. V obchode pracoval aj mladší brat Štefana Tarcalu Eduard, ktorý bol priateľom Mošeho Neumanna. Manžel robil v obchode, to u nich v obchode robil. To veľký obchod bol. No, oni mali so železom, všetko je také, hrnce predávali, porcelána, také všetko, no, že veľký obchod bol. Účtovné doklady sú to z roku 1945, tu už je pekne napísané Štefan Tarcala. Hej. A tu práve presne vidíte, s čím obchodoval a s kým obchodoval. Názorne, hej, že máme spolu na tovar v hodnote 295 234 slovenských korún, tuším 95 halierov. Keď zoberieme na prepočet vtedajšej koruny a keď zoberieme, že napríklad mešťanský dom v Bardejove v tých časoch mohol mať hodnotu 150 000 korún, tak to je prakticky hodnota 2 luxusných, dobrých mešťanských domov.
Osud rodiny Neumannovcov počas vojny sa však postupne zmenil. V tomto dokumente, ktorý bol spísaný začiatkom septembra 1942 a v ktorom sú mená všetkých Židov z Bardejova, ktorí majú pracovné povolenie alebo prezidentskú výnimku, je zapísaná celá rodina Neumannovcov. Otec Salamon, jeho manželka Berta a ich deti Pavla, Pepi, Linka, Mózes a Serena. Istý čas potom, ako zoznam vznikol, však niekto do neho dopísal výnimka zrušená a červenou úradníckou tuškou preškrtol všetky mená. Z akého dôvodu bola výnimka rodine odobratá, nie je z listiny jasné. Otec Salamon a jeho syn Moshe Neumann získali v októbri 1942 novú výnimku, respektíve pracovné povolenie. Podľa spomienok pani Tarcalovej pracovali v obchode ešte v priebehu roka 1944. Po vypuknutí Slovenského národného povstania a obsadení Slovenska nemeckou armádou však prestali platiť akékoľvek výnimky pre Židov, čiže aj tá, ktorú mali Neumannovci. Moshe pani Tarcalovej povedal aj, kde ho chytili. Podarilo sa mu však utiecť a vyhľadať pomoc jej manžela, svojho priateľa Eduarda Tarcalu. Jeho už zobrali, v poslednej chvíli ho zobrali už, jak už potom brali všetkých, aj tí, čo mali, lebo vybavovali im toto papiere, že je dôležitý hospodársky, no ale potom už brali aj tých dôležitých hospodárskych, tak už potom jeho dali do vagóna a z vagóna, kde si v Prešove zastal vagón a tam stamaďal, že utiekol a kde utiekol, len ku nemu. No tak potom ho tam v tej onej pivnici skrýval. Ukryť Mosheho Neumanna v pivnici chcelo odvahu. Pivnice pod budovami na Bardejovskom námestí sú síce medzi sebou poprepájané. Vytvárajú labyrint chodieb a rôzne veľkých výklenkov, čiže to bolo ideálne miesto na úkryt. Zároveň ale do pivnice, kde bol sklad obchodu so železom a porcelánom, chodili niektorí zákazníci. No tak Nemci z Dukly chodevali tam na nákup, tak v pivnice mali uložené také železné načinia všelijaké, ktoré Nemci potrebovali ku úprave auto a tak chodil tam jeden Nemec s ním. No a bál sa, že proste, že by nezakašľal, alebo čo, no, že by ho neprezradil. Keď som prišiel domov, mamička mi dala už hotový obed do košíka, tak som išiel do mesta, do toho obchodu a tam už ma čakal rovnaký košík, ktorý, ale prázdny, už bez jedla. Tak len sme vymenili košík a ja som sa vrátil domov. Ešte som nemal 11 rokov. V pivnici svojho rodného domu sa Moshe Neumann ukrýval zrejme od septembra 1944. Postupne k nemu pribudli ďalší dvaja chlapci. Minimálne jedného z nich poznal veľmi dobre. Boli totiž susedia. O týchto ďalších ukrývaných chlapcoch rodina netušila. Štefan Tarcala o nich nehovoril. Táto téma bola pre nás ako keby uzavretá. My sme vedeli dve veci. Starý otec je na zozname arizátorov, čo nás mrzelo, a starý otec zachránil Mosheho Neumanna. Táto informácia bola pre nás až do 2017 jediná, ktorú sme mali, až keď nám vlastne v 2017 prišlo pozvanie na Yad Vashem, že máme ísť na ocenenie do Bratislavy, tak tam sme sa dozvedeli, že tých zachránených bolo viac. Toto je certifikát Yad Vashem z roku 2017 pre môjho starého otca Štefana Tarcalu. Až tu som sa dozvedela, že vlastne nezachránili jedného chlapca, ale boli traja. Abraham Grusgott, Moshe Neumann a Leiblich Friedman. Všetci chlapci mali okolo 20 rokov, presne toľko, ako mal aj brat starého otca Eduard. Tých dokumentov Yad Vashem
sme sa dozvedeli, že pivnice boli poprepájané s inými domami, kde sedeli ďalší 4 ľudia a vlastne pri oslobodení v noci 19. januára naraz vyšlo 7 ľudí z týchto pivnic. Dokonca aj v mestskej kronike je tam záznam o tom, že v januári 1945, jak tu prídu Rusi, na druhý deň vyšlo z 2 pivníc niekoľko Židov, ktorí sa tam niekoľko mesiacov ukrývali. Teraz sme začali pátrať, že kto asi mohol byť iniciátorom tej záchrany. A tak sme vytipovali, prvý bol ako na zozname Adam Bomba. Bol to legenda, mimoriadne čestný a poctivý človek. Bol to mestský policajt a o ňom sme vedeli aj z iných spomienok a iných vecí, že on jednoducho neznášal nečestné a neseriózne konanie, že on aj veľmi pomáhal tým Židom. A potom sme narazili na ďalší dokument, kde okresný náčelník sa sťažuje do Bratislavy, aby mu posielali poštu šifrovanie, pretože kto si mu otvára poštu a dáva signály Židom, aby sa schovali alebo robili opatrenia na zmarenie tých úradných výkonov. Tak sme vytipovali práve toho poštára pána Kysela. Oni museli byť nejakí veľmi dobrí priatelia. Kysel urobil obrovskú prácu, keď ako tým, že napríklad oznamoval im časy deportácií alebo prečítal menné zoznamy a keď tam našiel asi zrejme nejakých známych, dopredu ich varoval. Tie noci sú strašne dlhé. A ten človek tam, keď zoberiete od toho, dajme tomu, októbra až do januára, byť zavretý v tej pivnici, to išlo isté množstvo asi petroleja i sviečok. Hej. To sú také bežné veci, s ktorými nepočítate, ale tie vás môžu prezradiť. A tí ľudia skutočne riskovali, lebo v našom meste sa robili také veci, že suseda išla za Nemcami a oznámila, že tí Židia majú na dvore sukotový domček. A Nemci tam prišli a povedali, no a čo? To je súčasť ich náboženstva, dovidenia. Ale tá žena asi zrejme očakávala, že tých Židov hneď ako najväčších hriešnikov ukrižujú na Golgote, alebo čo s nimi zrobia. Hej? Aby sme si nerobili ilúzie o našich predkoch. A tak som sa začala o ten príbeh zaujímať a chcela som zistiť, kto tí traja chlapci boli, či sa poznali so starým otcom a čo sa s ich rodinami stalo vlastne po vojne a čo robili pred vojnou. O treťom chlapcovi, tom Lajblišovi Friedmanovi, sa mi bohužiaľ nepodarilo zistiť nič a nikto netuší, z ktorej rodiny bol a čo sa s ním stalo, pretože v Bardejove bolo veľmi veľa Friedmanovcov. Mnoho rodín malo veľa spoločných mien. Hej. Máme napríklad 176 rodín Friedmanovcov. Najmanovcov sme tu mali, keď sa dobre pamätám, možno 15 alebo 20 rodín. A ďalej je tam problém s tými krstnými menami. Hej. My ich poznáme zapísaných podľa našich predpisov tých štátnych matrík, ale mnohí mali uvedené alebo sa navzájom oslovali podľa svojich civilných mien. Hej. A tak aj boli mnohokrát vedení. Takže niekedy nevieme identifikovať. O Gruzgotovcoch som netušila nič a tak som začala na Facebooku googliť meno Gruzgot, až som sa dopracovala k menu Moše Gruzgot a keď som mu napísala, či náhodou nepoznal Abrahama Gruzgota, tak mi odpísal, že bol to jeho starý otec a že oni teraz žijú v Amerike. A ostali sme v kontakte, píšeme si, voláme,
poslali mi knižku z Izraela, ktorú pán Gruzgot napísal a vlastne už poznám takmer celú ich rodinu a poznám ich príbehy. Hey, Michaela. Shmuel Yehuda Gruskat, that's his name. He was the secretary of the Jewish community. Especially getting to read my grandfather's book that he wrote about the life in Bardiov. You know, when I read a little bit about that, mostly like looking, you know, generally about names and photos, not really going deep into the story. Like I was young, so I wasn't really paying attention so much. There were 7 people and one were from number 31, 33, and this is 38, Neumann house, and 49 is the Gruzgot house. This was the Gruskat house. Yes, yes. It's a nice house. And this is Neumann house. So this is the house of your grandfather, and this is the garden of Neumann, because this house is a 38. Yeah. So maybe it was some wall here during Or the maybe war, they were but connected. yeah, and also the roof were connected. Mr. Hudak told us yesterday. Gruzgotovci prišli pôvodom z Ukrajiny ako dôležití židovskí občania. Otec pána Abrahama Gruzgota mal také vysoké postavenie v židovskej obci a bol aj učiteľ v židovskej škole. On mal ešte jedného brata a 3 sestry a mali vlastne ako celá rodina výnimku až do 44. This is Samuel Gruzgot. Yeah, Shmuel Yehuda Gruskat. Nathan, Abraham, Rebecca, Ida, Serena, Helena, all family, extension from the Ministry of Education from 15 June 42. Because he was a teacher in a Jewish community. This is their extension. For 3 years. Till 44. Rodina Gruzgotová mala tiež tzv. Výnimku. Napriek tomu Rebeka Gruzgotová s dcérami ušli do Maďarska. Tam pani Gruzgotová v novembri 1943 zomrela. Jej syn Natan kvôli tomu žiadal aj o vycestovanie do Maďarska. Jeho sestry v Maďarsku zostali. Ale to, že sú ešte stále úradne vedené aj na Slovensku, Gruzgotovci využili na to, aby pomohli inému dievčatku. My grandmother, Sima Halberstam. she was the granddaughter of a big Hasidic rabbi. V gete pri Krakove, kde bola Sima so svojím starým otcom držaná, sa podarilo podplatiť stráže. A pre jej starého otca, ako aj ďalšieho rabína, mal prísť taxík a odviezť ich preč. Basically, her grandfather was a big rabbi, and they had a taxi driver that had 3 spots to take from the ghetto, 2 big rabbis and one of the rabbi's sons. And that other rabbi took his son and his right hand instead of taking her grandfather, who was supposed to be the person that the taxi was for. So her grandfather died, but she was able to survive. Zaujímavé však je, že na výmere, ktorým Ministerstvo školstva a národnej osvety z 8. mája 1944 uznáva za potrebné ponechať žida Abrahama Gruzgota na Slovensku, sa ďalej píše.
Vyňatie spod vysťahovania platí aj na manželku Rebeku, rodenú Friedmanovú, a na maloleté deti Natana, vtedy 20-ročného, Abraháma, ktorý mal vtedy 18 rokov, a na Idu, ktorá mala v 44. 14 rokov. V rozhodnutí sa však nespomínajú ďalšie dve deti. Serena, ktorá bola ročník 1934, čiže mala 10 rokov, a Helena, ktorá mala vtedy len 6 rokov. Je pravdepodobné, že doklady na meno Ida Gruzgotová použili pre Simu, ktorá bola približne v jej veku. Samuel Gruzgot a jeho dvaja synovia Natan a Abraham sa po vypuknutí povstania presunuli zo Zlatých Moraviec do Banskej Bystrice. Ukrývali sa v horách. Otca však čoskoro chytili. Po pár dňoch odhalili, že jeho doklady sú falošné a popravili ho. Jeho meno je na zozname popravených v Kremničke. V poslednú noc napísal svoju poslednú vôľu, ktorá sa po vojne dostala k rodine. I'm a musician and a singer. And to me, music is my way of expression. So I was able to write a melody to his will, to a big part of his will, that I sing and play every year at the Holocaust Memorial Day in Israel and across the world, and trying to give a message. עירום וריח, ועתה אשוב אל האדמה, ארץ צייה, חושך ואפלה, להרג ולאבד, ולמכה וחרפה, יחרף השם את שארית הפלטה הנשארת והנסתרת ממלאכי חבלה, ויאמר די לאדמה ארורה. Synom Abrahámovi a Natanovi sa podarilo ujsť. Rozdelili sa však. Abraham sa vrátil do Bardejova. Tu sa ukryl v pivnici, ako on píše v knihe, vo vedľajšej, ako sedel Mojšo Neumann s ďalšími Židmi. Potom utiekol do dediny Hrabské pri poľských hraniciach, kde bol ukrývaný 2 mesiace s ďalšími chlapcami. Tam ich niekto prezradil a dali ich do väzenia v Bardejove na 1 noc. Potom ich preniesli do prešovskej gestapackej väznice. Abraham Gruzgot vo svojej knihe píše, že sa mu z väzenia podarilo ujsť, keď uvoľnil jednu z mreží. V Prešove vyhľadal človeka, ktorý pašoval ľudí do Maďarska, no nemohol u neho zostať, pretože mal v podnájme 2 nemeckých dôstojníkov. Poradil mu však, aby šiel za istým fotografom, ktorý mu zhotovil nový portrét a cez známych doručil Abrahámovú fotografiu Adamovi Bombovi do Bardejova. Adam Bomba mi poskytol nový preukaz totožnosti pod menom Juraj Sima. Využil som šancu, išiel som na vlakovú stanicu a posledným motorovým vlakom som sa vybral do Bardejova. Vo vlaku ma spoznal bývalý strážca, ktorý ma ubezpečil, že ma nevydá. Skôr ako vlak dorazil do Bardejovskej stanice, zoskočil som dole a pokračoval k domovu poštára Jozefa Kysela. Strávil som noc s ním a jeho rodinou. Požiadal som ho, aby kontaktoval pani Burešovú a policajta Adama Bombu. Okolo poludnia dorazila pani Burešová s jedlom, zimným oblečením a 500 korunami. Večer prišiel Adam Bomba a vzal ma do pivnice Mojšeho Neumana. Tam som bol ukrytý v spoločnosti Leibiša Friedmana a Mojšeho Neumana až do rána 20. januára 1945, keď mesto oslobodila sovietská armáda.
Fascinuje ma ten príbeh v tom, že koľko ľudia boli zapojení do celej tej záchrany a ako si pomáhali, pretože sú tí traja hlavní hrdinovia, je poštár Kyseľ, policajt Bomba a môj starý otec ako podnikateľ Štefan Tarcala. Ale v tej Gruzgotovej knihe sa naozaj spomína veľa mien, ktorí im pomáhali. Je tam napríklad mesiar Bureš, ktorý im tiež vraj nosil mäso. Sú tam ľudia, ktorí im vybavili falošné doklady alebo ich ubytovali aspoň na jednu noc, dali im oblečenie, alebo niekto, že im doniesol 500 korún, aby mali na najbližšie dni. Tak v tom ma to fascinuje, že to dobro nevymrelo. Sime, malému dievčatku, ktoré Abraham Gruzgot vydával za svoju sestru, sa vojnu tiež podarilo prežiť. Istý čas sa spolu ukrývali v tej istej pivnici. Kontakty s rodinou Gruzgotovcov sa po vojne postupne pretrhli. Po rokoch sa však nečakane obnovili. Daniel mal na strednej škole najlepšieho kamaráta, ktorý, ako sa ukázalo, bol vnukom zachránenej Simy. Right after we finished high school, we found out that we're relatives, actually, adopted relatives. Because my grandmother would always call his grandfather my big brother, and he would always call her my little sister. Matka Rebeka Gruzgotová zomrela v Budapešti zrejme na ochorenie obličiek. Otec Samuel Gruzgot bol zajatý počas slovenského národného povstania a popravený v Kremničke. Ich dcéry Ida, Helena a Serena, ktoré mali v roku 1944 14, 10 a 6 rokov, zostali po smrti matky u príbuzných v Maďarsku a boli odvlečené do koncentračného tábora. Ich stopa sa stráca. Žiadna z nich sa domov nevrátila. Bratia Natan a Abraham, starý otec Daniela, vojnu prežili. I don't remember that if he was killed with his 3 daughters or not, but it's very well possible. I should know this though, which I feel bad I don't know. I don't have all the information inserted in me as well as I should. Maybe that part is so difficult for my grandmother and my mother that they didn't tell this to us. And because the Holocaust was not something that was spoken of a lot. Z deportácií židovského obyvateľstva v Bardejove sa zachovalo niekoľko fotografií, ktoré si nechali nafotiť gardisti. Zachytávajú príchody ľudí s batohmi na stanicu. Aj ľudí, ktorí už stoja vo vagónoch. Netušia, kam idú. Čo s nimi bude? Ale stále dúfajú, že to nebude také zlé. Keď Abraham Gruzgot písal svoju knihu, pricestoval aj do Bardejova, kde získal viaceré dokumenty a fotografie, ktoré uverejnil vo svojej knihe. Boli medzi nimi aj fotografie deportácií. Sú to jedny z mála dochovaných fotografií ľudí, nastupujúcich do transportov na území Slovenska. Čo by som veľmi chcela, je skontaktovať sa s Neumannovcami a poznať ten príbeh aj z ich strany, tak ako to poznám od Gruzgotovcov a možno vedieť, čo sa stalo s ostatnými členmi rodiny. Pretože viem len jednu informáciu. Moše odišiel po vojne do Kanady, otvoril si obchod s hračkami, aj sa mu veľmi darilo a mal syna a dcéru.
Čo sa však stalo s jeho otcom Salamonom, mamou Bertou a sestrami Pearl, Linkou, Pepi a Serenou? Salamon Neumann vojnu prežil. Nevieme, či sa niekde ukrýval alebo bol väznený v koncentračnom tábore. Vieme však, že sa po vojne do Bardejova vrátil. Z dokumentu z roku 1948 vyplýva, že medzi ním a Štefanom Tarcalom došlo k doriešeniu situácie ohľadom arizovaného obchodu. Štefan Tarcala Salamonovi Neumannovi obchod vrátil, čo obaja pred úradmi potvrdili. Štefan Tarcala, podnikateľ, obyvateľ v Bardejove, ako arizátor predmetného podniku vracia arizovaný obchod s sklom, železom a porcelánom, ako aj živnostenský list bývalému majiteľovi Šalomonovi Neumannovi, obyvateľovi v Bardejove, a zároveň prehlasili, že proti sebe nemajú žiadne záväzky ani pohľadavky z tohto vyplývajúc. Okresný súd v Bardejove tento zmier berie na vedomie. Ja som nikdy to nejak nevnímala zle, pretože tiež som to tak, ako možno sa o tom tak ani v rodine nehovorilo, ako ja som to vnímala, že pre mňa to bola taká samozrejmosť, že musel arizovať ten podnik, ak chcel pomôcť, alebo nejak sa mi to spájalo to zlé s tým dobrým. I believe that if someone really wanted to take property and, do it for the financial reasons, he wouldn't care about the other people's lives. So you can think about it as nuanced and gray zone, but I think once you see so much darkness around you, it's easy to just give in and, okay, those people are, there's so much anti-Semitism, so much, stories about those people. And even though they were my neighbors and friends for so many years, right now that's a situation that they're all going to die. So let them die, get the property, that's my opportunity. And so I'm not going to be the holiest of people. But if you choose to save lives, and I think that it shows that you are actually on the good side, and you would have also allowed challenges to come in the future to one day return those houses that maybe you can profit of for some years, for many years, but eventually, you do know those people. You do have a real connection to them, and you will give it back one day. I think that would have been someone's true intentions if he did save lives. Manželka Berta a dcéry Pepi, Linka a Serena Neumannové sú na zozname tých ľudí židovského pôvodu, ktorí boli poslaní do zberného strediska v Žiline. Stalo sa tak niekedy koncom septembra alebo začiatkom októbra 1942. 20. októbra 1942 odchádzal zo Žiliny transport do Auschwitzu. Bol to posledný transport v tzv. Prvej vlne transportov. Matka Berta a vtedy 15-ročná Pepi a 12-ročná Serena v Auschwitzi zahynuli. Ako vyplýva z dedičského konania po matke, ktoré prebehlo po vojne, súd ako deň ich smrti stanovil 30. október 1942. Linka Neumannová, ktorá mala v čase transportu 17 rokov, Auschwitz prežila. Čo sa počas vojny dialo s najstaršou dcérou Pearl, sa nám zistiť nepodarilo. Vieme len, že vojnu rovnako prežila. V roku 1949 sa Salamon Neumann spolu so svojím synom Mošem a dcérou, ktorá má uvedené meno ako Lenny Carol Neumannová, rozhodli vysťahovať do Kanady. Podľa dátumu narodenia Lenny by sa malo jednať o Linku, keďže obe osoby majú uvedený rovnaký dátum narodenia 12. septembra 1925. Salamon Neumann v žiadosti o vysťahovalecký pas, za ktorý zaplatil 10 000 československých korún, uviedol, že bude pôsobiť ako rabín a učiteľ. Priložil aj kópiu pracovnej zmluvy v angličtine. Zaujímavé je, že ako ten, kto Neumannovcov do Kanady pozýva, je uvedená Miss Sarah Neumann. Podľa oficiálnych dokumentov je to nevlastná, adoptívna dcéra Salamona Neumanna.
V dokumentoch sa píše, že sa do Kanady dostala tesne po vojne v rámci ich programu starostlivosti o siroty. Kedy ju Salomon Neumann adoptoval a či išlo o nejakú vzdialenú príbuznú alebo dcéru priateľov, ktorí holokaust neprežili, nie je známe. Neumannovci dostali vysťahovalecký pas na 2 roky. Do Československa sa však ani po uplynutí tejto doby nevrátili. Moshe Lazar Neumann prišiel do Bardejova až po nežnej revolúcii. V 90. rokoch prišiel aj pán Neumann z Kanady, ale chcel sa aj stretnúť so starým otcom, ale nežil už tedy ani starý otec, ani jeho manželka, dokonca ani brat Eduard, ktorý bol s ním kamarát a spolu predávali v tom obchode. A tak sa stretol iba s Eduardovou manželkou. Tak som bola u neho a sa rozplakal. Pán Neumann sa rozplakal a jeho manželka hovorila, že stále myslí na neho, že keď nie on, takže by nebol žil. No, že on mu proste zahranil ten život. Bardejov pred druhou svetovou vojnou bol malé mesto, prakticky tu žilo niečo vyše 6,5 tisíc obyvateľov, z ktorých Židia tvorili značnú časť, hovorí sa o čísle medzi 2,5 tisíc až 2700 obyvateľov. A viete, tá obľúbená veta, ktorá sa objavuje, že veď vás sa vrátilo viac, ako vás tam pošlo. Do Bardejova sa vráti niekde ten počet okolo 174, 175 osôb, plus minus, lebo ani vtedy tí ľudia mnohí len prišli, videli, čo sa odohralo a odišli. Na 14 mramorových tabuliach máme 3,5 tisíc mien obetí holokaustu z Bardejova a okolitých obcí, ale jedna tabuľa zvláštna je venovaná tým spravodlivým z Bardejova. Mnohí z nich sú dnes už zapísaní aj ako spravodliví medzi národmi v Jeruzaleme, v Yad Vashem. Tam malo byť nie 3,5 tisíc mien obetí, tam malo byť napísaných 3,5 tisíc mien spravodlivých z Bardejova, ktorým sa nepodarilo zachrániť 7 obetí. A tých 3,5 tisíc strašne ľutuje, že dovolilo, aby ich bývalí priatelia a susedia známi skončili niekde v táboroch smrti, kde ani nemajú hrobové miesta. A plne súhlasím a často používame to slovo, že sa chceme ako národ z toho vyviniť. Hej. A preto treba o tom rozprávať. A treba vzdať hold tým statočným v prvom rade. Ja to vnímam naozaj ako strašnú škvrnu na našej histórii a hlavne taký neospravedlniteľný čin. Nie oni nám majú ďakovať za záchranu života, ale my sa máme ospravedlniť im za to, čo sme im urobili.